Zdravím. Potrebovala by som sa poradiť. Môjmu synovi nedávno diagnostikovali rakovinu. Čítala som, že rakovina sa dá vyhľadovať. Chcela by som sa spýtať, je to pravda? Táto téma je nesmierne smutná a psychicky veľmi náročná a s podobným problémom som sa stretol aj v mojej blízkej rodine, takže tento pocit strachu a hľadanie záchrany poznám. Každopádne, snažiť sa svojvoľne vyhľadovať rakovinu je asi to najhoršie, čo môže onkologický pacient urobiť. Teória za týmto hľadovaním je asi taká, že rakovinové bunky potrebujú energiu a pokiaľ im energiu neposkytneme zo stravy, tak nebudú môcť rásť, metastázovať, no a postupne zaniknú. A ono to na prvú môže pre laika znieť logicky, ale máme tu jeden obrovský problém, že pri tejto stratégii pravdepodobne pacient zanikne skôr, ako zaniknú tieto rakovinové bunky. Pokiaľ totiž nebude príjmať dostatok energie z potravy, tak jeho telo bude musieť siahnuť do všetkých svojich dostupných zásobných zdrojov energie, čo povedie k strate svalovej hmoty, tukovej hmoty a k rozvoju tzv. Kachexie, čo je vo voľnom preklade vlastne taký syndrom chradnutia. Tento problém sa postupne rozvinie až u 80% ľudí, ktorí rakovinou trpia, no je zodpovedný až za štvrtinu všetkých úmrtí na rakovinu. A preto v klinickej praxi nedostávajú ľudia s rakovinou hladovku, ale pokiaľ možno, tak naopak výživnú stravu so zvýšenou energetickou a biologickou hodnotou, aby sa zabránilo kachexii a predišlo sa zhoršeniu zdravotnej prognózy pri takto vážnej skupine ochorení. Čiže nie, hladovanie rakovinu nevylieči a neodporúčam ho bez dozoru lekára a nutričného terapeuta na vlastnú päsť skúšať. Pre viac naučných videí mi nezabudni hodiť like a follow.